Skôr než video začne, v popise videa máte môj Facebook, takže nezabudnite dať like, inak ťa polejem energeťákom. Jak sa menuješ? Ducklock. To nechaj tak radšej. OK, chlape, môžeš repovať. Mikro, repujem len troška, no ty vypadáš jak taká vyschlá matrioška. Ty keď ten mic zapneš, tak sa do dnes divím, že sa od hanby neprepadneš. Ja len dúfam, že si si svoj hype užil, lebo týmto si už u mňa skončil. Pán Mikro, týmto textom sa tam dávte a vy ľudia sa zatiaľ majte a čaute. Dosť dobrý. Tak poďme hlasovať. Ode mňa máš obrovský áno. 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 Štyrikrát áno, ideš ďalej. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By